Vítajte. V tomto videu si vysvetlíme, čo je to LuxVox, kedy a ako ho používať. LuxVox alebo cvičenia s fonovaním do vody patria medzi samostatnú skupinu tzv. Soft cvičení s polouzavretím vokálneho traktu. Fungujú na princípe, že zvuk nejde z hrdla priamo von, ako keď spievame vokál, ale niečo mu bráni prejsť. Ako napríklad pery, keď robíme brumendo, alebo perné trilky. V tomto prípade zvuku bráni trubička alebo slamka a voda. Tieto cvičenia sa používajú ako vocal warm-up alebo vocal cool-down, to znamená ako taká hlasová rozcvička pred výkonom, kedy sa snažíme dostať do čo najlepšej kondície podať daný výkon, alebo po výkone, kedy sa snažíme tie hlasivky upokojiť, uvoľniť. Taktiež sa používajú po hlasových chorobách, kedy ešte ten hlas nie je celkom v poriadku, ale my už ho chceme používať bez toho, aby tam bola zbytočná drsnosť, chrápľavosť, dýšnosť alebo akýkoľvek pozostatok choroby, ktorou sme si prešli. Na to, aby sme z nich mali čo najväčší efekt, je dôležité ich používať správne. To znamená, v prvom rade, ešte skôr než začneme cvičenie, aby sme si mali upraviť svoj postoj. Ideálne je stáť, ja budem sedieť, ale ak nemáte možnosť stáť, je dobré aj sedieť v 90 stupňovom uhle, tým, že brada by mala zostať hore, aj keď držíme slamku. Nesmie sa skloniť takto, pretože to už hrtan nemáme v ideálnej polohe. To znamená, zdvihneme si radšej fľašku so slamkou k sebe, k ústam, aby sme stále zostali vystretí. Ďalšie je dýchanie. Dýchanie by malo byť nosom do brucha. Pri nádychu sa nám brucho vyduje von a potom sa spľasne pri výdychu. Nesprávne dýchanie je, ak dvíhame plecia alebo príliš dvíhame hrudník. Takže snažíme sa dýchať do brucha, nádych nosom, výdych ústami. Potom ide o to, ako tvoríme zvuk. Pretože častou chybou je, že ľudia to veľmi nepočujú v tej vode. To znamená iba fúknú do tej slamky, ale nemôže to mať pozitívny efekt na naše hlasivky, ak netvoríme zvuk. To znamená, okrem fúkania musíme pridať aj zvuk. Skúsime začať tým, že si dáme pred seba dlaň a skúsime do nej fúknuť. Cítime výdychový prúd vzduchu. A potom tam pridáme aj pomalý zvuk. S tým, že vzduch má stále prúdiť von. Aj keď v reči nepúšťame až toľko vzduchu, tak pri týchto cvičeniach je vhodné na začiatok, aby ten vzduch išiel naozaj von aj počas toho. Lebo napríklad speváci sa učia projektovať svoj hlas bez toho, aby púšťali dých von, ale v tom prípade tieto hlasové cvičenia nemajú pre nich až taký efekt. Takže skúsime ešte jedenkrát, aby išiel vzduch smerom k ruke a zároveň aj zvuk. Výborne. Teraz už môžeme zobrať slamku, ktorú, ako máme naznačené, ponoríme 3 cm do vody. Ponoriť ju viac môžeme až neskôr, keď už si zvykneme na túto hĺbku, pretože je to ako keď v posilke ideme dvíhať závažia, tak chceme dvíhať najprv menšie a potom, keď už vieme dvíhať bezpečne tie menšie, tak ich chceme zvyšovať. Takže napríklad speváci kľudne môžu možno začať aj trošku nižšie s tou slamkou, ale na začiatok sa odporúča tie 3 cm. Slamku si dáme medzi zuby a obopneme ju perami tak, aby nám neunikala kútikmi úst vzduch, aby jednoducho vzduch išiel čisto do tej slamky. Nadýchneme sa nosom a skúsime fonovať. Je to ako keby sme sa snažili robiť zvuk fú do tej slamky. Vyskúšame to ešte jedenkrát. Nádych nosom. Ďalšou vecou, čo si môžeme všímať, je, či máme uvoľnené líca. Aj napriek tomu, že pery máme obopnuté okolo slamky, tak líca by sa nám mali mierne triasť. Ak ich máme v krči, tak sa nám nebudú triasť a ten efekt nebude taký masážny, ako by sme chceli. Takže skúsme si teraz znova vyskúšať toto a priložíme si prsty k lícam, aby sme cítili, že sa nám mierne trasú. Nádych nosom. Dobre. Tie cvičenia môžu byť rôzne, záleží od toho, že čo od nich očakávate. Ak speváci chcú hlasovú rozcvičku, tak pôjdu do väčšieho rozsahu. Ak hlasoví profesionáli, ktorí pracujú s hovorovým hlasom, chcú iba zlepšiť svoj hovorový hlas, tak pravdepodobne budú chcieť fonovať najmä v tej hĺbke a hlasitosti, kde bežne rozprávajú.
Takže to už je na vás, ako si tie cvičenia prispôsobíte. Cvičenia, ktoré my sme použili a ktoré sú také bežné, je, že najprv fonujeme tam, kde máme približne položený hlas, tak tam jeden tón počas celého výdychu. Kontrolujeme si postoj, nádych smerom do brucha nosom a to, či máme obopnuté pery a či máme uvoľnené líca. Ešte jedenkrát. Výborne. Ďalšie cvičenia budú také, že môžete striedať 2 alebo viac tónov. Môžete striedať napríklad na... Predvediem. Alebo budete striedať 3 tóny. Taktiež sme robili stupnicu, ale neodporúča sa ísť po najvyšší tón a po najnižší tón pri týchto cvičeniach. Takže je lepšie, stačí udržať tú stupnicu a ísť približne tých 8 tónov. A teraz môžeme ísť možno nižšiu stupnicu. Dobre. Ďalším cvičením, ktoré môžete robiť, je skúsiť hlas postupne stíšovať a potom postupne pridávať. Takže najprv spraviť decrescendo a potom crescendo. Bude to znieť asi takto. Takže najprv stíšime a potom pridáme. Poďme to vyskúšať. Napokon ďalšie cvičenie, ktoré si môžete vyskúšať, je zaspievať si nejakú pesničku. My sme si vybrali Veľa šťastia, zdravia, ale môže to byť akákoľvek ľudovka, akákoľvek pieseň, ktorú máte radi. A tu si zaspievať do tejto slamky. A tým môžete ukončiť túto hlasovú rozcvičku. Môže byť dlhá, koľko chcete, 2 minúty, 5 minút. Není nutné to robiť dlhšie ako 5 minút. Aj pri spievaní dýchame nosom, aj keď je to mierne neprirodzené. Ktoré cvičenia sa robia dobre vám, to už musíte vedieť vy. Ale odporúča sa primárne držať jeden tón, prípadne striedať 2 tóny a zaspievať si nejakú svoju obľúbenú melódiu. Takže to už ako vy si to personalizujete do svojej rutiny, to už je na vás a držím vám palce a dúfam, že vaše hlasy budú zdravé.